Prvým podujatím obce v novom roku a 10 ročí bol novoročný ohňostroj, tradičné podujatie, na ktorom sa stretnú desiatky Močenčanov a návštevníkov obce, aby si vychutnali pohľad na faremný ohňostroj, ale najmä, aby si navzájom popriali do nového roku to najlepšie. Podujatie slávnostne otvorila hymna Slovenskej republiky a potom sa prítomným s novoročnými prianiami prihovorili starosta obce Roman Urbánik a dekan dekanátu Močenok Peter Michalov. Niekoľkominútový ohňostroj odpálený zo strech kultúrneho domu zaujal všetkých návštevníkov podujatia. Močenku prajem všetko najlepšie obecnému úradu, vám, komu ešte a nám všetkým Močenčanom, aby sme tak troška lepší spoločne žili, priateľskejší. Šťastie, zdravie a pokoj. No všetko najlepšie a hlavne veľa zdravia, aby ľudia mali veľa zdravia a potom ostatné asi dôjde samé. Aj šťastie, aj všetko dôjde. Ja prajem každému Močenčanovi, ale aj všetkým ľuďom všetko dobré do nového roku 2020. Hlavne, aby sme boli zdraví, lebo to je najzákladnejšia vec v živote. A hlavne plno elánu, to je najviac. A do každého dňa sa zobudiť. Hlavne s dobrou náladou a to zdravie. No vás opakujem, to zdravie je najdôležitejšie a všetkým prajem veľa úspechov, pracovných, osobných. Do nového roku samozrejme to zdravie a spokojnosť. Aby sme boli takí súdržní, jak sme teraz cez tieto sviatky. Celému Močenku, všetkým spoluobčanom, hlavne veľa Božieho požehnania, zdravia, radosti, spokojnosti v rodinách. Všetci bez rozdielu si na celý rok želali navzájom iba to dobré. Podobné priania mali pre nich pripravené predstavitelia obce a cirkvi. Sme teraz v prvých hodinách tohto roku a dovolte, aby som vám vo svojom mene, aj v mene pána kaplnášho, poprial požehnaný nový rok, aby sa vám vo živote darilo. Prajem vám veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania pre všetky aktivity, ktoré v tomto roku budete spoločne, či ako rodina, či ako jednotlivec konať. Dovolte, aby som prvý deň nového roku 2020 poprial Močenčanom, našim spoluobčanom všetko dobré, hlavne zdravie, šťastie, pohodu v rodinách, ale aj v práci, ale aj v našom spoločnom nažívaní našej obci v Močenku. Myslím si, že rok 2020 je pre nás všetkých novou výzvou, aby sme si dokázali naplniť aj osobné, ale aj tie naše spoločné ciele, ktoré sme si predsazali.